Takže čus ľudia, ja som Vininko23 a ja vás vítam u mojho ďalšieho videa, ako stiahnuť Far Cry 2. Takže pôjdete na internetový prehliadač a tam si napíšete ulož to, toto vám dám do popisku videa. Toto sa vám bude stiahovať okolo takých 3 hodín sa mi zdá, vlastne. Počkajte, ja to teraz nemám ako zrušiť, takže takto. No, keď to budete mať, bude sa vám stiahovať cez RAR 3 hodinky, ako som vravel, ale ja to už nemám, vy si potom otvoríte WinRAR. No, vy si to dáte na plochu, toto sa vám stiahne, rozkliknete si to a tam bude Far Cry 1, či Far Cry 2, prepáčte, a to si dáte na pracovnú plochu. No, a keď to budete mať extrahované na pracovnej ploche, tak ukáže sa vám niečo takéto. Vy si dáte to bin a dáte si toto Far Cry 2. Toto takto dáte odoslať kam, plocha vytvoriť, no, pracovná plocha vytvoriť odkaz. A už to budete mať na ploche a hru už môžete hrať. Takže prajem vám príjemnú zábavu hry. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, koment. Ja sa s vami lúčim a čaute.